Holý! Poď až na druhej poschodie okolo kužela. Poď dole. A ešte raz musíš. Poď to dáš. Ešte záver. Ale bude. Dávaj, nemotaj sa toľko. Dole schodami po 3. Poď teraz ľahší krok a dýchaj. A motaj, dobrý základaj. Pevnejšie si daj. Dobre, a ideš. Šulaj po väčších týchto. Poďme. Dobre ti dojde. Poďte. Ideš. Len ju rovno tlač. Nech sa ti nerozpadne. To je ono. Dobrá. A skrúcaj, poďme. A ideš väčšie tie otáčky, väčšie rob. Poriadne rob, máš veľké ruky, dávaj. Tak. A zapoj to. Dobre, jedna, druhá a poďme na hammer. Aspoň na hammer. Hop! A dávaj, 30. Poď bandasky! Tak. Nazad, dávaj. Na gumu. A poď teraz schody, poď, bež, záver! Pošetri na schody. A dávaj. Poď, oddychni dole a pôjdeš ešte raz hore. Poď. Poď ešte raz hore, poď, to musíš dať, poď. Podvaber. Makaj. Poď, záber. Ešte. Dobre tempo udržiavaj, dobre. Poďme, nemotaj sa. Okolo kužela a dávaj dole, ber, pod 2 schody rýchlo. A poďme rýchlo. Posledné schody, ideš tak zamakaj. Trochu vydýchaj. Poď a utekaj. Poď, dávaj. Poď, dobre tempo. Poď, dýchaj, dáš to, poď. Iba pusti. Aj zdrapni frajerku. Poď, ťahaj, poď. Poď, ešte pridaj, poď. Výsledek